Pitím bylinných čajov si doprajete prirodzenú starostlivosť, ktorá ladí telo, myseľ aj vnútornú rovnováhu. Aby ste z našich zmesí získali čo najviac, odporúčame jednoduchý princíp prípravy. Jednu čajovú lyžičku zmesi zalejte približne 250 ml vody, ktorá už prešla varom, no nechali ste ju asi 5 minút odstať. Nálev nechajte luhovať 10 až 15 minút, ideálne bez použitia kovového predmetu. Takto si bylinky zachovajú svoju silu a jemnosť. Kúru je vhodné piť 2-krát denne počas 3 týždňov, po ktorých si doprajte týždeň prestávku. Pre umocnenie účinku odporúčame kúry opakovať vždy v súlade s vlastnými pocitmi a potrebami vášho tela. Našu ponuku bylinných zmesí priebežne rozširujeme. Nájdete ich na auradecor.sk, kde sa môžete prihlásiť aj na odber noviniek, stačí zanechať svoj e-mail a budete vždy pri zdroji prírodnej inšpirácie.